Som rada, že sa opäť počujeme. Veľmi ma potešilo, že sa vám páčilo moje posledné videjko, v ktorom sme sa venovali knižkám od Alby z radu Kúzelné čítanie. Ak si spomínate, predstavili sme si našu knižku s názvom Hravé učenie, ktorú sme si kúpili spolu s elektronickou ceruskou. Okrem toho v našej knižnici nájdeme aj hravú angličtinu, Atlas sveta a už spomínané Hravé učenie. Okrem toho máme aj jednu menšiu knižku, ktorá má názov Spievanky 2. Aktuálne nám doma pribudla ďalšia nová knižka a tá má názov Ľudové riekanky. Je to knižočka, ktorá je určená pre detičky od 2 do 6 rokov. Je to úplná novinka. Táto knižka obsahuje viac ako 600 zvukov. Rovnako ako aj predchádzajúce knižky, aj táto knižka sa rozpráva vďaka elektronickému peru, ktoré je teda samozrejme potrebné si zakúpiť zvlášť. Dá sa, ako som spomínala aj v predchádzajúcej recenzii, zakúpiť v kufríku toto pero a tento kufrík vždy obsahuje aj jednu ceruzku. Cena takéhoto kufríka knihy plus elektronickej ceruzky sa pohybuje okolo 45 eur. Ako počujete, už za mnou prišiel aj môj ročný synček, ktorý keď zbadá tieto knižky, tak automaticky si ich chce hneď púšťať, pretože ich zbožňuje. Má síce len rok, ale už dokáže si pero krásne sám pustiť, pretože sa zapína jednoduchým stlačením. Zvuk sa pridáva tu na zboku a knižočky sa rozprávajú, ako sme si povedali, veľmi jednoducho. Stačí si knižku otvoriť, priložiť pero k tlačidlu pre zapnutie, vypnutie a knižka sa nám rozrozpráva. Táto nová knižočka obsahuje takéto nádherné ilustrácie. Na každej strane sa nachádza jedna básnička. Môžeme si takto knižku prelistovať. V knižke sa nachádzajú staré známe riekanky, ktoré si určite každý z vás pamätá ešte zo svojho detstva. Mne sa knižka hneď v prvom momente zapáčila, ako sme ju zakúpili. Takže ešte tu máme jednu dvojstranu a tu nám máme teda posledné dve básničky. Poďme si teda knižočku ešte raz predstaviť. Ak si ju teda otvoríme, vezmeme si pero, klasicky pero zapneme tlačidlom pre zapnutie, vypnutie, priložíme k tlačidlu pre zapnutie na danej knižke. Teraz ti vysvetlím, čo všetko môžeš s touto knihou robiť. Vpravo dole nájdeš rôzne ikony. Keď sa dotkneš ikony s knihou, dozvieš sa základné názvy a informácie a vypočuješ si riekanky. Ak sa chceš dozvedieť viac, dotkni sa ikony so žiarovkou. Ak sa dotkneš ikony s bublinou, môžeš si vypočuť dialógy, verše alebo zvuky. Chceš si svoje znalosti precvičiť pomocou kvízu? Neváhaj a dotkni sa ikony s kockou. Vždy dostaneš 5 úloh a po skončení kvízu sa dozvieš svoj výsledok. Ikona so šípkami slúži na zopakovanie zvukovej stopy. Ikona so kockom slúži na zastavenie prehrávania alebo zastavenie kvízu. Ak už všetko chápeš, poď sa naučiť známe riekanky. Tak, poďme na to. Môj synček už prišiel k nám, pretože ako náhle započuje, že pero tu rozpráva, tak aj on sa chce hrať. Skúsme si teda pozrieť napríklad túto prvú básničku. Skáče koza rohatá a s ňou skáču kozľatá. Spoza klíčka vlk vystrkuje krk. A na hruške straka krákoravo kráka, krá, krá, koza rohatá, vlk ti kradne kozľata. Vidíte, pero nám krásne prečítalo básničku. Teraz sa skúsime dotknúť napríklad niektorého zvieratka, dajme tomu mačičky a uvidíme, čo nám pero povie. Je to naozaj veľmi jednoduché, intuitívne. Takže vaše deti si užijú s touto knižkou a hlavne s elektronickou ceruzkou veľa, veľa zábavy. Máte sa na čo tešiť a hlavne teda vaše detičky.